Tak ťa vítam, moje meno je Peter Druska a ukážeme si po videu tvorbu pravouhlého trojuholníka pomocou špagátov. Ešte skôr ako začnem rozprávať o konkrétnych veciach, poviem niečo o pythagorejských číslach. Ty poznáš Pythagorovú vetu, že C na druhu rovná sa A na druhu plus B na druhu. Táto veta hovorí o tom, že v pravouhlom trojuholníku štvorec nad preponou rovná sa štvorce nad oboma odvesnami. Respektíve obsah nad preponou je obsahom štvorcov nad oboma odvesnami, keď ich sčítaš. Túto vec vtlkajú do hlavy asi už od základnej školy, ak ma pamäť neklame. Neviem od koľkej triedy konkrétne, ale je to tam všade prítomné. Ono sa to nazýva Pythagorová veta, avšak túto metódu používali už starí pred odteraz asi 3400 rokmi, čo je dosť dlhá doba, ešte skôr ako Pythagoras vôbec chodil po svete. Pythagorové čísla, alebo pythagorejské čísla, sú také čísla, z ktorých sa dá zostrojiť pravouhly trojuholník, napríklad 3, 4, 5, alebo 6, 8, 10. Keď si ich hodíš do Pythagorovej vety, tak zistíš, že rovnosť platí. To isté platí aj pre 3, 4, 5 a tak ďalej. A ono je to síce pekné, ja som urobil naopak, ja som mal trojku dať sem a 5 sem. Ono je síce pekné, že vieš počítať Pythagorovú vetu, ale stačí zameniť písmenka a môžeš sa pomýliť. A mnohí to tak robia, že sa to naučia naspamäť, že to tak platí a proste písmeno C je vždy odvesné prepona, že písmeno C, keď niekto označí ako odvesnú, tak zrazu mnohí sú zmetení z toho, ale je to len značenie. Práve metóda starých Egypťanov nám teraz dovolí vysporiadať sa s týmto problémom istým spôsobom. Môže sa vyskytnúť situácii, kedy máš za úlohu vytvoriť základňu pre nejakú stavbu. Ty vieš, že niekto ti povedal, že chce mať tú stavbu takú, že tu bude 6 metrov, tu bude 8 metrov. A chce od teba, aby si urobil pravý uhol. Ty nemáš uhlomer, nemáš k dispozícii ani nejaké dlhé laty, rovné laty, ktoré by si dokázal pomocou nejakého uhlomeru, povedzme spolu, prichytiť, vytvoriť ten uhol, označiť si tie vrcholy a tak pracovať. Máš k dispozícii len špagát. Úplne obyčajný špagát. A ako vyriešiť tento problém spočíva v tom, že starí Egypťania mali taktiež špagáty, to je jeden koniec, a oni na tých špagátoch mali vyznačené nejaké hodnoty. Mali na tom vyznačené nejaké hodnoty. A druhý špagát, ktorý bol o niečo dlhší, obsahoval ďalšie čísla. A prípadne ešte tretí špagát, ďalšie čísla. No a kombináciou týchto troch špagátov, ktoré zhodou okolností boli označené pythagorejskými číslami, dokázali vytvoriť pole, lebo starí Egypťania potrebovali hlavne mať všetko dokonalé a podľa dobových nástenných malieb, respektíve malieb, čo sa našli na nejakých hrobkách starých Egypťanov a tak ďalej, dokladovali to, že používali na výsadbu polí práve tieto špagáty s pythagorejskými číslami. To znamená, oni vytvárali na poliach dokonalé uhly alebo pravé uhly. No a my si teraz ukážeme tú techniku, ktorá ťa zachrání, keď nebudeš mať uhlomer alebo keď budeš mať postaviť pravý uhol a budeš mať strašne dlhé vzdialenosti, že ti nevystačí či už tá lata, ktorú máš alebo nemáš uhlomer alebo je krivý. Pomocou špagátov to robíš úplne presne. Podobnou technikou ako tu. Tak, vezmeme si nejaký materiál,
ktorý veľmi dobre funguje na zapichávanie špendlíkov ako ukážku toho, že to sú tie tvoje stĺpiky alebo nejaké rohy pola alebo čokoľvek, čo má mať pravý uhol. Zoberieš si špagáty, ktoré si samozrejme pripravíš. Tento dlhší špagát má dĺžku 10, podľa pythagorejských čísel 10 je pythagorejské číslo, respektíve nachádza sa v trojici, ktorá tvorí pythagorejské čísla 6, 8, 10 a druhý špagát má 8. No, prvé čo urobíš je, že si dáš napríklad prvé dva rohy do vzdialenosti 6 metrov, je tu 6, snažím sa merať tak, aby boli stredy na tých číslach, takže máme 6 metrov vzdialené dva stĺpy alebo dva rohy. Teraz kde mám umiestniť tento, aby pritom pri jednom z tých rohov bol pravý uhol. Podľa Pythagorovej vety vieš, že ak tá dlhšia strana, ktorú chceš urobiť, má 8 metrov, lebo robíš s pythagorejskými číslami, respektíve ak nerobíš s pythagorejskými číslami, tak daj to do kalkulačky s inými hodnotami, nie je problém. A zároveň vieš, ak táto strana má 6 a táto má 8, tak ty ak zoberieš uhlopriečku o dĺžke 10, čo je tretie číslo z tejto pythagorejskej trojice, tak mal by si v tom jednom bode, v ktorom sa tie kružnice stretnú, nájsť vrchol, ktorý bude spolu s tými dvomi, čo už máš vytvorené, tvoriť pravý uhol. Mne to už nedovolí ísť ďalej nikde. Trojuholník má tú výhodu, že sa už nedá deformovať, pokiaľ ja držím tie špagáty pekne napnuté. A ten bod, ktorý vlastne tie špagáty tvoria, tak je bodom, ktorý spolu s tými dvomi ostatnými vytvorí pravý uhol. Ono to nebude asi úplne presné, lebo ten špagát som vyrábal nie úplne presnou technikou, ale keď si tam priložíme uhlomer, tak si všimni, že tu je 90 stupňov, tu je stred, tu je ten uhol a tu nula lícuje s tým špagátom. Čiže vytvorili sme dokonalý pravý uhol len pomocou dvoch špagátov, ktoré zodpovedajú samozrejme Pythagorovej vete. Prečo to funguje? Prečo nevznikne ten vrchol niekde inde? Robíš si úsečku dĺžky 6. Teraz vezmi si do kružidla 8. A vezmeme do kružidla 10 z druhého vrcholu, lebo to musí byť uhlopriečka. Tak tie dve kružnice sa pretnú v dvoch bodoch. A buď urobíme na jednu stranu, alebo na druhú stranu ten bod. Čiže v reálnej situácii to môže mať dve riešenia. Ale už záleží naozaj od toho, kde chceš stavať, ktorým smerom. Tak ten uhol, ktorý vznikol, bude určite pravý. Takže máme pravouhlý trojuholník. A preto tie špagáty ťa nikde nepustia, pretože do tohto bodu sa nemôžeš dostať, lebo druhý špagát by si musel naťahovať. A to nedáva zmysel, to nejde. Alebo keď to robíš na druhú stranu, tak zase tento bod ťa nepustí nikam. Tak, to bolo na dnes všetko. Veľmi stručné, veľmi jasné, o čo tu ide. Takže zapamätaj si, ak budeš stavať dakedy niečo, čo vyžaduje pravé uhly, či už vytvárať pole, alebo vytvárať nejaký altánok, alebo nejakú studničku, čokoľvek, tak pravý uhol dokážeš urobiť pomocou jednoduchého prepočtu, aby si si overil, aké vzdialenosti majú kde byť, a dvoch špagátov, ktoré zodpovedajú práve tej Pythagorovej vete. Maj sa pekne, ak sa ti video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, pošli to svojim kamošom, o ktorých si myslíš, že sa im to hodí. Maj sa pekne, čau.